Dobrý večer prajem. Ja sa volám Malika, pozdravujem vás všetkých. Som tu na to, aby som vám hodinku pomáhala, alebo urobím všetko, čo je v mojich silách, aby som vám teda pomôcť mohla. Dolu podo mnou je telefónne číslo. Je to 906 70 90 17. Ja sa venujem numerológii a venujem sa astrológii. Numerológia je meno, krstné meno a čas narodenia. Astrológia je vlastne to isté plus minúta narodenia alebo hodina a minúta narodenia a po prípade miesto narodenia. Veľmi mne pomôže, keď máte nejaký problém zdravotný, vzťahový, finančný, akýkoľvek problém, ktorý existuje. Keď mi poviete, kedy, v akom zhruba období, prvý, druhý polrok vznikol ten problém. Je to asi tak, ako keď sa narodí malé miminko a nadýchne sa, tak nebeská obloha je v určitej konštelácii. A keď sa nám niečo udeje, alebo niečo sa takzvané spustí, s niekým sa zoznámime, zoberme si pôžičku, zoberme si hypotéku, alebo nebodaj máme nejaký zdravotný problém, tak tá nebeská obloha je takisto v nejakom rozpoložení a podľa toho ja viem usúdiť, podľa toho, ako to tam vyzeralo hore, viem usúdiť, aký bude ďalší vývoj. Tak, jak to miminko, keď sa nadýchuje, tak hviezdy mu vlastne ako keby vtisnú do vienka nejakú charakteristiku, nejaké črty osobností a podľa toho sa dá ako keby predpokladať, ako sa v tej ktorej situácii zachováme. Numerológia je ľahučká, taká mäkšia, a astrológia, to je tá s časom narodenia, je taká náročnejšia, je krásna, ale v svojej podstate ona je vlastne krutá. V numerológii v astrológii máme veci, ktorým sa vyhnúť môžeme. A máme tam ale aj udalosti, s ktorými sa musíme v podstate len zmieriť. Je nám to dané. Tunák sa uvažuje teda tak, že je to dané z tzv. Minulého života. Čiže telefónne číslo vidíte a ja sa rovno pustím do dneskajšieho dňa. Dneska máme nedeľu, takže super deň, 26.8.2007. Ešte predtým, než začnem s týmto dňom, tak jak som išla sem, teda do svojej roboty, tak prebehla mi cez cestu mačka. Tak som sa pozrela, či tá mačka aká je. Ona bola strakatá. Tak som si vydýchla, že super, lebo netvrdím, že som super poverčivá, ale na niektoré veci teda poverčivá som, tak dúfam, že táto hodinka so mnou, že to bude v pohode a že to dobre dopadne a že všetko bude dobre prebiehať. Dobre, takže mrknime sa na toho nášho 26.8.2007. 26 skladá sa z tzv. Luny a Venuše. To je dobré. Luna, city, Venuša, láska, rodina. Ale z toho nám vzniká tzv. Osmička. A osmička, toto číslo už každý nepovažuje až za také šťastlivé, pretože je to tvrdé. Osmička je to tzv. Tá ležatá osmina, tzv. Tá rovnováha. Mali by sme sa ako keby držať psychickej aj fyzickej kondícii. Keď to nejako aplikujeme na tú lásku, tak citový život, vnútorné citové rozpoloženie a tá Venuša k tomu, takže rodina fajn. Dobre, telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, už jsem ve vysílání. Ano. Mám takovou prosbičku. Nejdřív mi řekněte, kde vás najdeme na webových stránkách? Jak se s váma skontaktovat? Ja nemám webové stránky a keď potrebujete na mňa kontakt, tak televízia Prima vám, myslím, dá bez problémov. Super, tak to mě potěšilo. A teď bych měla otázku. Ano. 16.8.53. Ano. Myslím kolem 2:30 narozená, mezi 1 a 2:30. Ráno? Ano. Dobré. Je mi jasný vesmírný zákon, chvíli se daří, chvíli se nedaří a mám pocit, že mám období blbec, jak se říká. Co je příčinou? Kde jsem šlápla vedle a co mám udělat, aby se to neopakovalo? A trápi vás to blbé obdobie máte v láske alebo v práci?
láska mne nejak tak celkom leží na práce, vztahy, okolí. Dobre, mrkneme. Dobre, ďakujem pekne. Numerológiu už vašu spravenú mám. Teraz si otvorím astrológiu. Takže narodená ste 16.8.1953 a dám to na nejakú 1 hodinu a 30 minútu, aby to bolo aspoň tak nejako približné. Teraz za predpokladu, že ste ste levica, to viete určite. A vychádza mi tu ascendent drak. Nemusí to byť úplne presné. Ascendent drak budete mať určite, aj keď ste o 1, aj keď ste o 3. Ale toto mi vychádza tak do stredu raka. Pozrieme si vaše momentálne obdobie. Tá 16 z tvojej servina je to také dosť náročné. Tie opratie života si musíte držať v ruke sama a je to pomerne ťažké. Teda rozhodne, aj keď ste levica, pre ženu to je vždy ťažké. Hovoríte rok blbec. Teraz vlastne v 54-ke, už ste po narodeninách, začalo vám tzv. Obdobie lásky, rodiny a takých súkromných záležitostí, čiže citových záležitostí. Nemyslím si, že toto obdobie by malo ešte nejako ako dlho trvať, že v tej rodinke by ste to mohla mať celkom pod kontrolou a momentálne nebeská obloha voči vám cez váš dom pracovný prechádza veľmi taká nepriaznivá planéta, volá sa Pluto a ona vždy, kde sa ako keby ocitne, robí tam ťažkosti, zdržuje ako keby. Niečo sa tu hovorí o vašich súrodencoch alebo o vašej rodine v súvislosti s prácou, to by sme museli ísť trošičku viac do detailov. Každopádne ale finančne tu nevidím nejaké veľké polepšenie. Od 56 áno. Čiže táto vaša 54, venujte sa rodinke a takým záležitostiam. Vo vašej 55-ke to bude na budúci rok až, ale platí to do 56-ky. Nemente robotu, neberte si úvery, lebo bude to náročnejší rok, taký psychický. Skúste to nejako vydržať. 56, dobré. 57 sa vám ponúka, napriek tomu, že vám ide pomerne ako dôchodcovský vek, ponúka sa vám práca a pracovné obdobie a od 58 vládne vám po zvyšok života osmina. Osmina v zátvorke, to sú peniaze. Aj dom peňazí alebo bohatstva máte silne ako obsadený. Čiže čo sa týka finančných záležitostí, čo do budúcnosti sa ako netreba báť. Rodinu si treba trošku utužiť. Proste ste dostala taký trošku náročnejší dátum narodenia, aj životné číslo, všetko kompletne. Držím palce. Držím palce, aby vám to vyšlo. Dobre, takže mrkneme na tento dneskajší deň s tou kočkou cez cestu, čo mi prebehla, s tou strakatou. Našťastie. 26. milé, zlaté, citové, láskavé, úprimné. 8 ale je taký tvrdší deň. Takže pozor si dávajte v rodine, aby z tej milej atmosféry nedelnej nevzýšla nejaká hádka alebo nejaká komplikácia. Kľúčové slovo 26 je priebojnosť, čiže je to v tom dobrom slova zmysle priebojnosť. Je to tá láskavá priebojnosť a z tej 8 je rovnováha. To je tá osmina, čiže nedajme sa ako keby vyviesť z rovnováhy. Životné číslo dňa alebo osudové číslo nedele zajtrajšieho dňa je 7 z 25. 25 to máme zase Lunu, to je dobré, 5 to je Jupiter, planéta šťastia, ale opäť nám z toho vzniká 7. Ja tú 7 moc nemám rada, aj predchádzajúca diváčka 16. narodená mala vlastne 7 zo dňa. 7 to si predstavme zhruba tak, ako keby naozaj sme sedeli na obrovskom voze s obrovskými kolesami.
nie aute, takom tom klasickom voze a držali veľké silné oprate. A išli sme po úzučkej cestičke. Čiže tie oprate, jak držíme v ruke, musíme riadne s nimi nakladať, aby sme po tej cestičke ako keby nezbehli doprava, doľava, lebo aj z jednej strany, aj z druhej strany je priekopa. Čiže ten zajtrajší deň, on má svoje rizika. On je takzvaný, sa volá, že osmičko-sedmičkový. Čiže náročný, to je tá osmina, náročný na sebaovládanie sa. A sedmička, to sú také nejaké skúšky. Telefón. Dobrý večer. Haló. Ano, dobrý večer. Ano, dobrý večer. Jmenuji se Irena. Ano. Narodila jsem se 26.8.1954. Někdy večer do půlnoci. Ano. A mám otázku. Začala jsem podnikat 5. květnu tohoto roku. Ano. A jestli mi to přinese to, co očekávám. Dobre. A ještě, jestli mám koupit nový byt, jestli to bude pro mě pro spokojenost, bude to pro mě výhodné a vztah. Dobre. Jestli nějaký ještě budu mít. Dobre, Irenka. Dobre, Irenka, ďakujem. Už si vás tu aj dávam. Takže 26. Na podnikanie je to napríklad perfektný dátum narodenia. U 8. 1954. Aj tá štyrka na konci v tom 50. ročníku je vynikajúca a začala ste podnikať, ste panna a začala ste podnikať v tomto roku. No, mohla ste začať podnikať aj o rok skorej, ale nevadí. Mala by ste, Irenka, podnikať v tzv. Medziľudských vzťahoch. Čiže do 53 to máte nejako ako rozbehnúť. Aj tá 53 bude ešte náročnejšia. 54 budete mať ako keby ovocie z tej práce vynaloženej. Ešte do narodenín tam vám chýba presne mesiac. Ešte veľa ako robte, makajte. A potom v 53 už nič nemente. Vyhnite sa vo vašej 53, tu budete mať za mesiac, úverom, požičkám, leasingom. Je to nebezpečný rok na zadlženie. Z toho nadväzujem na ďalšie, čo sa týka vašej bytovej otázky. Nekupujte byt, lebo nebola by ste spokojná, nebola by ste šťastná. Byt to je niečo, ako keby naše dieťa to bolo. Jedine, že ten byt by bol kúpený za účelom prenájmu, alebo nebude to vaša srdcová záležitosť, aby ste tam teda jednoducho nebývala. 54 už môžete. Tam už máte aj financie. V 54 máte financie, môžete kúpiť byt, vstupuje vám do života partner, tzv. Karmický alebo osudový. Osudový neznamená, že je vynikajúci, osudový znamená, že bude aj v dobrom, aj v zlom. A ďalej vidím, alebo viem si to odvodiť, či to bude v dobrom alebo v zlom. Od 56 rokov vášho života ste plne spokojná. To znamená, že ten partner vám bude oporou. Držím palce, len vydržte to do tej 54. Držím palce. Čiže Irenku si dáme preč odtiaľto. Dobrá podnikateľka, super. Alebo vám to teda pôjde. Uzatvorím tento náš deň, tohoto 26. Dávajme si teda veľký pozor na to, aby tie city, aby tá láska a chytanie sa za slovíčka nespôsobili doma, v rodine, s priateľmi, v medziľudských vzťahoch, aby nespôsobili nakoniec hádku alebo teda problémy. Ja sa čestne priznávam, keď vidím na konci alebo na začiatku sedmičku, ja tieto dni nemám veľmi rada. Ona vždy ukazuje, tam je vládca Saturn a to ukazuje nejaké prekážky a zádrhely. Teraz povieme si, kde je Luna. Lunu máme v znamení Vodnára. Vodnár, milé, kamarádske znamenie, vládne mu planéta Urán, čiže je to taká roztopašná planéta. Vodnári sú milí, kamarádsky, nezodpovední, prinášajú ako keby rýchle zmeny. Vodnárom ako takým patria kolená a patria im holené kosti.
Neviem, či to aj v Čechách tak vyznie holené kosti, ale asi áno, to je tá kosť, čo ide od kolena smerom dolu. Čiže pozor si dávajte, vy vodnári obzvlášť, ale hlavne, ale aj tí, ktorí majú problém práve s týmito časťami tela, nejak ich nepreťažovať, netreba si zajtra, alebo teda dneska, netreba hrať futbal, hej, vodnári majú aj tak dobité nohy, alebo tí ostatní, čo sú citliví, lebo nemusí mať len dobité nohy vodnár, ale môže mať dobité nohy aj ten, kto má napríklad ascendent v znamení vodnára, alebo kto má dom zdravia v znamení vodnára, alebo kto má tzv. V znamení vodnára namnožených veľa planét, oni sa tam medzi sebou ako keby bijú. Čiže všetci tí, čo máte problém s kolenami, s meniskami, s holenými kostiami, nehrajte futbal, skôr si vyložte nohy, odýchnite si. Na masáž v nedeľu asi ťažko, ale aspoň takto si tým nohám teda ako keby uľavte. Jasné, že nemali by byť operované tieto časti tela a ani sa to nepredpokladá, lebo je vlastne nedeľa, takže ťažko by sa niečo operovalo. Jedine tak úraz a tam nemáme na výber. Urán, čo prináša urán do medziľudských vzťahov, hej, alebo teda vodnár. Že vraj zajtra by bolo dobré, keby sa zišli ženy, kamarátka s kamarátkou, alebo 2-3 ženy, proste baby a mohli si ako keby tak pokecať, lebo ten urán, keď Luna prechádza cez vodnára, kde je vládca urán, tak spôsobuje to také zvláštne citové rozpoloženia. Dobre, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý, prosím. Dobrý večer, jmenuji se Alena, Ano. Narodila jsem se 3.8.1956, 3 roky podnikám a chtěla jsem se zeptat, nějak se mi nedaří, ale nevím, kdy jsem se narodila, jestli přes den nebo v noci. Dobre, Alenka, Děkuji vám pěkně. Mrkneme. Naschledanou. Ďakujem pekne. Takže Alena, narodená 3.8.1956. Alenka, levica, 3. vládne vám mimo Slnka, vládne vám planéta Mars, toho je k tomu 3. Kľúčové slovo vaše je kamarátstvo. Životné číslo, alebo osudové číslo máte 5, to je super, je to Jupiter. Alenka, ja nevidím dôvod, prečo by sa vám nedarilo podnikať, takže idem sa na to pozrieť. Podnikáte 3 roky, 2007, 6, 5. Podnikáte teda od 2005 roku. 2007, 6, 5, 4, nie. Podnikáte od 48 od 2004 roku. Bol to tzv. Že karmický rok. Začiatky veľmi, veľmi ťažké. Zvládla ste. Došla vaša 69-ka, došla vaša 50-ka, to bol rok 2006 až 2007, do týchto narodenín, ktoré ste mala nedávno. Chcelo to tam nejakú zmenu, niečo ubrať, pridať. Teraz vstupujete do 51-ky. Teraz už nič nerobte, pokračujte tak, jak máte. Alenka, ja neverím, vy máte od 50-ky vynikajúce predpoklady na podnikanie, vynikajúce. Máte tu veľmi namnoženú planétu Mars. Nemôže to byť v tom, že ste veľmi ako keby nervná, ako keby taká napätá vo vnútri, taká netrpezlivá voláka, zbrklá možno. Čiže keď niečo pôjdete v tom podnikaní vymýšľať, tak trošku to predýchajte. Neexistuje, aby sa vám nedarilo. 51 už nerobte nič, počkajte do 52, tam môžete čokoľvek. 99,9% to podnikanie vám pôjde a v 54 máte byť finančne za vodou. Držím vám palce a nezdávajte to podnikanie. Absolútne ho nezdávajte. Keď už by niekto mal podnikať, tak ste to práve vy. Držím palce.
Dobre, čiže Lunu máme v znamení vodnára a dopoviem len toľko, že teda dneskajší deň, nedeľa, je dobré, keby sme sa stretli priateľky, teda babinec, a keby sme sa tak trošku ako keby vysťažovali na svojich partnerov, manželov, nemyslím to v zlom, ako nadávali, ale tak si voľako nejako uľavili vo vnútri. Zamilovaná, povie, že je zamilovaná, nešťastnej, tá bude mať optimizmus. Je to taká nejaká výmena informácií alebo odovzdávanie si informácií, že vraj to pomôže, alebo pomáha to teda v takéto dni a na duši sa ako uľaví nejaké ťažoby. Je to lepšie proste ako doma nejaké citové výlevy a previesť to do hádky. Čiže zajtra je to naozaj o takom babinci. Pozerala som do českého kalendára. Vy máte v kalendári meno Luděk a my máme v kalendári meno Samuel, čiže Samo. Čo sa týka Luďka, vládne mu Mars, energia, nervná energia, bojovná. Vládne mu Slnko, slnečná energia, to je dobrá energia, to je taká životáschopná. Vládne mu Saturn, to je planéta prekážok, a vládne mu Urán, to je, čo som spomínala pred chvíľkou. Je to taká planéta ako keby zmien. Je to aj planéta novátorstva. Len ten Saturn, ten nechce nové, Urán chce nové, čiže je to tam také, tak sa to tam bije. V podstate ale je to Luděk, je to šťastné meno. Hej. Luděk má šarm, vtip, v spoločnosti je pomerne obľúbený, a tomu dáva všetko Urán. To je vládca vodnára, je toto kamarádske, ako keby v nás. On je niekde svojej dušičke, ako keby taký stiahnutý. Saturn tam vykonáva svoje a Mars mu dáva nielen teda šarm navonok, ale zase mu dáva aj takú nervnú energiu dovnútra. Čiže ten Luděk, čo nás tak ako keby obveseluje svojou povahou a takou vtipom a šarmom v spoločnosti, keď vidíme takéhoto človeka, netvrdím, že sa volá Luděk, ale možno od toho mena nebude mať ďaleko. Čiže je to taká veselá kopa. Telefón. Dobrý večer. Neviem. Asi sa to prerušilo. Tak si počka. Zase. Dobre. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý. Prosím. Ako vám pomôžem? Dagmar, môžu už mluvit? Áno, jasné. Narozená 26.1965. Áno. Chtěla jsem se zeptat na zaměstnání. Jsem tam pouze 3 měsíce, ale nevím, jestli mám skončit, nebo prostě jak to bude fungovat dál. A jestli můžu ještě jednu věc, tak mám lásku. Je to 12.2.1960. Je to můj první manžel, s kterým jsem se potom na 2 roky znova zblížila a dost mi ublížil opětovně. Pozrieme. Ale srdce ho mám furt. Však to srdce naše, to je ten problém. Dobre, pozrieme sa. Vás som si už napísala, nahodila. 12.2., to je manžel, 1960. Váš manžel je liečiteľ. Škoda, že sa tomu nevenuje. Takže pozeráme. Takže najprv kúvam 26.65. Tu máme teda blíženku. Do robotky ste nastúpila tento rok a ste tam 3 mesiace. Nachádzate sa v tzv. Karmickom roku. Ak môžete, ak sa to len trošku dá, vydržte. Lebo keby ste odišla do inej roboty, pôjdete takzvané, že z dažďa pod odkvap. Takto tie 3 mesiace, nie ste tam síce veľa, ale už viete, že čo a ako. Robotku môžete zmeniť najskorej, alebo ideálne by bolo, keby ste ju zmenila až o rok od teraz.
teda ak môžete, vydržte tam. To, čo zmeníte, nebude lepšie. Potom aj tak 43, 44 je tam opäť zmena, ale je to dobrá zmena. Vy ste veľmi, veľmi citový človek. Vaše kľúčové slova sú družnosť, intuícia. Ste až nenormálne dobrý človek, až nenormálne. Tuto už nadväzujem na vášho manžela, s ktorým ste sa dala dokopy. Je to vodnár. On oproti vám má neuveriteľne silný dátum narodenia. Vy ste tzv. Dvojková, čiže city. A on, že všestrannosť a kamarátstvo, teda pravdepodobne on dá pred tými citmi prednosť kamarátstvu. Je tu vidno, že vy ho ešte stále veľmi ľúbite a teraz sa pozriem, že jak by to dopadlo ako medzi vami, alebo či si máte robiť nádeje. Nie, máte to jednoznačne a definitívne ukončiť. Ešte sa budete do takej 43, 44 trápiť. V 45-ke vám vstupuje do života ďalší človek, ktorý vám bude naozaj oporou. Váš manžel alebo ex-manžel, ja netvrdím, že je zlý človek. On len nie je vhodný pre rodinný život. Čiže v robotke vydržte, nezmente ju a s manželom alebo ex-manželom, ak môžete, ukončite to, lebo len trápenie by vám priniesol. Omlúvam sa mu v duchu. Pre inú ženu by možno super, ale pre vás nie. Držím vám palce, aby ste to pekne zvládla. Čiže dokončíme si toho nášho láskavého Ľuďka. Čiže milý, zlatý, vtipný, láskavý, vnútorne troška uzatvorený. Urán mu dáva také trochu kaskadérstvo. Napríklad ľudiek je super, hodí sa skoro pre každé jedno ako znamenie, nehodí sa jedine pre škorpióna. Prečo? Lebo Ľuďkovi vládne aj Mars, to je planéta, ktorá ukazuje ako nielen mužnosť, ale aj mužskú sexualitu a bojovnosť. Škorpiónovi vládne Pluto a takisto mu vládne aj Mars. Čiže takisto tzv. Sexuálna planéta. Teda Ľuďek v znamení škorpióna by pre lásku dokázal skočiť aj z okna. Takže na to nepoviem, že dávať teda pozor, ale napríklad vy, ktoré máte manžela, priateľa, frajera, Ľuďka a je v škorpiónovi, treba na to dávať, alebo má to trošku na zreteli. Ľúbia sa od ní tak veľmi zamilovať, že mohlo by to priniesť v niektorých prípadoch aj také horšie následky. Je to nebezpečné, keď sa v tomto znamení nachádza, hej, v škorpiónovi, štírovi u vás. My máme v kalendári v slovenskom Samuela, čiže sama. Je to také nejaké novoskriesené meno, hej. Samuelov my voláme Samo, ale tuto v tejto numerológii sa vychádza zo všetkých písmen, čiže Samuel ako taký. Vládne mu Slnko, to je energia, takisto Saturn, to je vážnosť v tomto prípade, lebo tam už nie je Mars, hej, že tam už je to vážnosť a vládne mu Urán, je to také priekopníctvo v tejto kombinácii Slnko, Saturn, Urán, je to taký nejaký ako keby priekopník alebo objaviteľ. Je to v podstate náročné meno, lebo každý, kto má objaviť niečo nové, alebo kto objavil niečo nové, to je Urán, a má to dostať na svetlo Božie, to je to Slnko a Saturn, tak zrejme sa pri tom ako dosť narobí, alebo môže popri tom strádať voláko. Čiže samkovia malí, maminy si to ani neuvedomujú, lebo toto meno, ja sa s tým stretávam často teraz, počujem stále, že je niekde nejaký malý samko. Maminy si ani neuvedomujú, že to meno je v tej podstate ako vážne, inteligentné alebo múdre, ale v tej svojej podstate je to meno ako náročné. Tento Samko alebo Samuel musí prejsť v živote veľa zmenami, dobrými, zlými. Zažije veľa dobrých vecí, ale zažije aj veľa ťažkých a náročných situácií. Baranovi, levovi, strelcovi, kozorohovi, čiže baran, lev, strelec, ohnivé znamenia a k tomu silný kozorožec.
A ešte rybkám aj rakom sa toto meno celkom hodí. Rybky a raci, oni majú také citové, čiže oni vedia sa tej saturnovskej, ťažkej, alebo tej prekážkovej planéty, dokážu ju nejako ako keby spracovať citovo. A ohnivé znamenia, keďže Samuelovi vládne slnce, v tých ohnivých znamenách je slnce krásne zastúpené, tieto zvládnu bez problémov. Ostatným znameniam neviem, či toto meno by neublížilo. A zase ale pripomínam, čo sa týka ako mien ako takých. Meno nikdy nesmieme ako vytrhnúť z kontextu. Dôležitý je hlavne dátum narodenia, čas narodenia, miesto a meno nám takzvané dokresluje. Ono nám len čo to dopovie. Lebo tento Samuel, keďže on sa dočka výsledkov raz, hej, ale prejde rôznymi životnými skúškami. Áno. Dobrý večer. Tady je Martina. Datum narození teda můžu? Áno. Takže 7.2. ročník 1984. Narodila jsem se kolem 10. hodiny dopoledne. Ano. A chtěla bych se zeptat tak všeobecně do budoucna a na nějaký vztah, protože nějaká láska čeká. Dobre, Martinka, pozrieme sa na to. Děkuji. Prosím, a ja ďakujem. 7.2. tento dátum poznám veľmi dobre. Nemyslím, že poznám vás, ale tento dátum 1984. Martinka je vodnárka. Zase sa stretávame s tou slávnou sedmičkou, ktorá musí držať také tie pomyselné opratie ako keby v rukách. Numerológia pomerne pekná, že vraj Martinka mala by ste cvičiť, nejako by vám to akože teda prospievalo, pýtajte sa na lásku. Teraz máte 23 rokov tento rok. Láska u vás zároveň so sobášom prichádza vo vašich 25 rokoch, to je 2009 rok. Neviem, nepýtajte sa ma, že či ho už poznáte alebo nepoznáte. A pozrieme si ešte do astrológie, že či, ako by mal byť starý ten partner, alebo niečo teda bližšie, čo by okolo toho sa dalo povedať. Takže 7.2.1984 a narodená ste okolo 10. hodiny. Tunak nám to teda vychádza na ascendent v znamení býka, treba vám finančné zabezpečenie, treba vám korunky, manžela tu máte sexuálne veľmi zdatného, je pekne ukázaný, v budúcnosti rozvod nemáte, ani nič také, manžel vekovo nebezpečný, je manžel vekovo starý alebo mladý, čiže manžel partner životný, keď sa mám presne vyjadriť, je zhruba vo vašej vekovej hranici. Vodnár ascendent bík, veľmi priateľná, milá kombinácia. Vodnár je ľahkej, kamarádskej povahy, bík si váži lásku, chce mať peniaze. Martinka, nemáte do budúceho života problém. Máte tu hodne, akože teda pracujete, ale ja si myslím, že ten vodnár to dokáže ako odľahčiť a že to nepreháňate. Držím vám palce. Dobre. Čiže ukončíme tohoto našeho slovenského Samuela, ale aj v Čechách sa možno toto meno v maličkej obmene nejako vyskytuje. Ukončíme ho teda tak, že je to trošku náročnejšie, že maminy by si to mali premysleť, hej, alebo možno, kto tomu verí, tak môže sa poradiť s astrológom, hej, alebo s numerológom. Pozerám sa na hodinky, je 3:37. Keď si dobre pamätám, začali sme asi o 3:00. Aj si to poznačím pre mňa, aby som vedela, kedy končiť. Lebo ja stále sa omlúvam za moje moderátorské chyby, pretože ja to nejako moc neovládam, takže som tu dala do rámika zhruba 3, aby som vedela asi tak, kde sa tak nachádzame. Čiže telefónne číslo máte podobnou. Je to 906 70 90 17.
Máte ma tu, ja som rada, keď mi voláte, uľahčujete mi tým teda robotu. Lebo ja radšej ako pomôžem vám, než aby som sa tu takzvané ja sama vykecávala. Mrkneme sa teraz na pannu s ascendentom znamení váhy. Panna, opakujem dokola, pracovitá, analytická, výkonná, vládne múdra planéta Merkúr, ascendent váha, vládne tomu Venuša. Veľmi to šťastlivé znamenie. Veľmi milá panna je to, má šarm, má diplomáciu, má eleganciu v spoločnosti, veľmi oblúbená, pretože tam sa klbí rozum, pracovitosť a nielen pekná tvár. Telefón. Haló? Áno, dobrý večer. Dobrý večer. Můžu? Áno, môžete. Já bych se strašně ráda, prosím vás, zeptala na dceru. Áno. Narodila se 16.9.1988, 21.05. Áno. A v současnosti udělala 3. ročník školy a ano. má celkem takové problémy nějak s pokračováním a tak dále. Ráda bych se zeptala, jakým způsobem se to bude vyvíjet dál, jestli teda školu udělá, jestli teda to dopadne dobře. Dobre, mrkneme na to. Dobre, čiže 16.9. 1988. 88 na konci je náročné. Tieto deťurence naše, oni chcú peniaze a chcú ich bezpracne. Netvrdím, že to je prípad vašej dcery, ale môže tomu tak ľudne byť. Astrológiu mám a ešte si dám numerológiu. Takže ešte raz 16.9. 1988. 16.9.88, obidve mám správne. Pýtajte sa na dcerku, že má problémy v škole. Je to panna so srdiečkom znamení blíženca. O blížencoch sme hovorili pred pár dňami. Je to trošku komplikovanejšie, ale pozriem sa priamo na tú školu. Ona teraz bude oslavať 19 rokov. Ja vás veľmi upozorňujem, veľmi, hrozí jej dosť reálne riziko, že by školu nedokončila. Že čo robiť ako mamina, alebo čo ja by som robila ako mamina. Ja neviem, ja by som ju trošičku, asi poviem to tak, jak to je, ja by som ju trošku asi pritlačila. Pretože je to panna a ascendent blíženci, čiže tá pracovitá panna sa bije s tými blížencami, hej? Blíženec je roztržitý, niekedy lenivý, neporiadny, nedochvíľný, jasnačka, že môže byť aj múdry. Dávajte veľký pozor, jej veľmi reálne hrozí, že v 19-ke, to je teda medzi 19 a 20 budú veľké problémy. Ona má tzv. Rok, poviem to úplne obyčajne a polopate, rok problémový, rok veľmi náročný, že nevidím to s ňou dobre. Čo do budúcnosti, no musí to zvládnuť. Ak to nezvládne, od 22 sa vám táto baba tak či tak uchytí. Ona chce prašule, teda peniaze a bude ich mať. Tam ja problém ako nevidím. Škola je ale potrebná, aj horoskop má pomerne taký náročnejší, trošku poškodený, že vraj zlá autorita je tu priateľ, alebo otec, alebo nejaký muž. Na vás, maminu, sa nehnevá. A ak áno, tak to je len ako momentálny stav. Čiže ja vám veľmi držím palce, dávajte na dceru pozor a poprípade ju trošku ako keby pritlačte. Toho blíženca musíte ho pritlačiť, lebo inak on sa vám ako keby vymkne spod kontroly. Držím vám veľmi palce. Čiže panna váha. Veľmi milý, zlatý človek, keď je to malé dieťatko, je to cicamica parádnica, panna väčšinou malá, tá typická, nepotrebí si na oblečenie. Typická panna hodí tašku,
urobí si úlohy, všetko v poriadku, odloží tašku, ide von. Ale ak má ascendent znamení váhy, tak predtým, než ide ráno do školy, potrebuje byť vyparádená. Keby mohla, tak by sa už v prvej triede základnej školy trošku omalovala, aby bola pekná. Náušničky, suknička, nechcú nosiť nohavice, pritom klasické panny majú radi kostýmy, nohavice a tak, ale pána ascendent váha toto nechce. Je to pomerne ako šarmantné, elegantné stvorenie. Ak je to žena, tak mladá dáma, je to naozaj ako na úrovni a dokáže sa napríklad, dokáže ona dokráčať až k takým významným spoločenským, nechcem povedať vrstvám, ale úspechom v pracovne, hej, skrze múdrosť panny a skrze šarm a eleganciu váhy. Už to, že je tam múdry Merkúr a priateľská Venuša. Ale keďže to je váha, ak máte niekoho takého, kto sa vám, koho vidíte, že je to panna, pritom je to také aj váhavé, že je milá, elegantná, alebo milý, šarmantný, ale je to trošku váhavé. Nezabudnite, že tam ten ascendent váha robí také malé prekážky. Trošku ťažšie sa rozhodujú. Panna analyzuje. Panna, než sa rozhodne, tak si všetko dá na papier, plusy, mínusy, počiarkne, zráta. Toto ale panna váha urobí takisto, výduje jasne plusy a mínusy, ale ona stále váha. A je to jasné a zreteľné, hej? Že treba potom trošku ako keby tak podporiť alebo pomôcť, hej? Panny ako také sú naozaj váhavé, ale sú veľmi, veľmi milé osôbky. Ja osobne, čo sa stretávam, panna so srdiečkom alebo ascendent znamení váhy, mám ich veľmi rada, nielen pre tú múdrosť, ale preto, že sú milé, že sú slušné, že sú v podstate ako dobroprajné. To im dáva do vienka váha. Váha skrotí totižto tú takú tú trošku analytickú myseľ alebo možno aj chladnosť panny. Môžeme sa pozrieť aj, počkajte, ja sa pozriem na hodiny, je 3:45, to znamená, že máme nejakú štvrť hodinku, približne, ak som si dobre zapísala, že sme začali niekedy okolo 3:00. Takže môžete telefonovať a ja vám zatiaľ poviem panna s srdiečkom znamení škorpióna alebo panna ascendent škorpión. Veľmi silná panna. Panna, to je tá múdra, tá pracovitá, škorpión. Škorpiónovi vládne planéta Pluto. Pluto, hovorí sa mu, že čierny král podsvetia. To znamená, nevidíme ho. A keď sa nám on tzv. Ukáže, tak môžeme zažiť šok. Hej. Je to ten škorpión je veľmi hlboké znamenie, ale je v podstate také nevyspytateľné. Škorpiónovi, znameniu škorpióna ako takému patrí stojatá voda. Stojatá voda na povrchu je čistá, môžu tam byť krásne kvetinky, lekná, ale keď si zoberieme palicu a začneme tú vodu ako keby čeriť alebo rukami do nej začneme alebo skočíme do nej plávať, tak na dne tej stojatej vody, ktorá patrí k znameniu škorpióna, tam môžeme nájsť všeličo. Môžeme tam nájsť perly, môžeme tam nájsť niečo krásne, ale môžeme tam nájsť staré železo, môžeme tam nájsť odpadky, môžeme tam nájsť hnilú rybu, starú baganžu. Čiže pozor na to, hej. Panna so srdiečkom znamení škorpióna je bystrá, múdra, praktická, taká hlbavá, ale je pomerne ako prísna. Tunák, keď sa stretneme s takým človekom, alebo máme ho v svojom okolí, alebo teraz rozpoznáme ho tak, že keď im takzvané, že stúpime na petu, hej, alebo dotkneme sa nejakej ich slabosti, tak reagujú, oni nereagujú s krikom alebo nejako vulgárne, ale oni nás tak dokážu šľahnúť slovom, že tedy nechápeme, kde je sever. Absolútne nás dokážu ako ochromiť tým, čo oni povedia. Povedia to s kľudom. Telefón. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý. Prosím, pýtajte sa. Tady je Zdenka, narozená 16.9.1962
A chtěla bych vědět, jestli má pro mě smysl uvažovat o změně zaměstnání, případně o doplnění vzdělání ještě. A jestli se mi tam rýsuje nějaký partnerský vztah. Děkuji. Dobre, a ja ďakujem. Takže dáme si dátum narodenia 16.9. Neviem, či ste si vy, diváci, všimli, že sú to samé 16 a samé sedmičky. Dneska, to je už asi predzvesť toho zajtrajšieho dňa, 1962. Takže pozrieme sa na vás. Máme tu pannu. Aj s tými pannami, to je srandovné, že? Že volajú panny. Zmena práce. Vy sa nachádzate momentálne, zmenu práce tu nemáte a nerobte ju, prosím vás, lebo neurobila by ste vôbec dobré. Robotu môžete meniť až 47. Vzdelanie. Doplniť si vzdelanie takisto nie teraz. Doplniť vzdelanie takisto 47, ideálne 48. A čo sa týka vzťahu, vzťah tu máte v 49. Čo z toho vyplýva? Zrejme ste si to všimla, do tej 47 máte trošku zviazané ruky. Ste priamočera, veľmi priamočiarý človek, máte sedmičku na začiatku, zo 16 je sedmina, máte na sedmičku osudové číslo, sedmička vám vládne tzv. 9 rokov od 39 do 47, čiže do toho času, ak môžete, nerobte žiadne ako nejaké veľké zmeny. Od 48 vládne vám Jupiter na 9 rokov, teda do 57. Je to planéta šťastia, je to signifikátor peňazí. V tarotových kartách je to veľkňaz, niekto múdry, je to učiteľ. Čiže od 47. 8. môžete študovať, meniť prácu. V 49. vám tam ide vzťah, ktorý vám bude v živote oporou, lebo zakončujete svoj život ako keby deviatkou a to je taká celistvosť. Ste kompletná. Čiže držím vám moc palce, aby vám to tak išlo, aby ste do tej 47. vydržala. Držím palce. A ja sa vrátim k tej našej panne Škorpiónovi. Čiže sú to, dávajme si, nepoviem, že dávajme si na nich pozor, ale sú moc vážni. Takisto ako panna Váha, aj panna Škorpión, týchto poznám, pomerne často sa s nimi stretávam, čiže vidím dosť do hĺbky toho človeka. Panna, telefon, super. Dobrý večer. Dobrý večer, já jsem se narodila 3.3.1974 a zajímalo by mě, jestli budu mít v nejbližší době nějaký partnerský vztah a pokud jo, jestli to bude s mužem, který se narodil 9.8.1959. Dobre, pozriem sa. Děkuju. Dobre. Takže narodila ste sa 3.3.74, 3.3. 1974. Rybička a dáme si tam aj hneď aj partnera, aby som vedela, či by to mohol byť on. 9.8. 1959. Takže mrkneme sa, či by to mohol byť on. Rybička a lev nie je veľmi súladná ako kombinácia. Ide to trošku proti sebe. I keď vy ste rybka taká šikovnejšia, vládne vám dosť planéta Mars, čiže dáva vám takú priebojnosť. V blízkej... Takto, keby s tým partnerom mal byť nadviazaný vzťah, lebo pozerám sa na vaše obdobie a pozerám sa na jeho obdobie, ten vzťah by bol nadviazaný do vašich narodenín. Takže nepoviem vám to presne, ale ak vznikne z tohoto páru vzťah, vy už by ste o tom ako keby vedela. Vám už by to bolo vnútorne jasné, že je to on. Vy ste v roku lásky a on vstúpil do karmického roku. A vtedy sa urobia veľmi silné zväzky a veľmi silné putá. Neboli by ste ale spolu šťastní. Som asi zlá alebo krutá teraz. Ja sa zameriam trošku viacej na vás. Čiže ak to bude s ním, bude to do vašich narodenín.
pochybujem o tom, že to bude s ním, alebo neprajem vám ho, možno vám sa zdá milý, ale ja vám ho neprajem. Vám príde vy budete mať vážny vzťah až v 35-ke. S týmto partnerom by ste sa rozviedla. Čiže ak s ním chodíte, máte sa radi, všetko v poriadku, je to super, ale neplánujte s ním vážnu budúcnosť, ak vám môžem poradiť. Bol by tam rozvod. Máme 3 hodiny, 53 minút. Typujem si to na takých 2 ľudí, 1, 2, neviem to presne porovnať. Takže som tu teda pre vás a poteším sa, keď vám budem môcť pomôcť. Dokončím zatiaľ tú panu Škorpión. Poznám ich teda veľmi dobre. Vážni, hlbokí, hlbaví ľudia. Len nesmieme im ako keby ublížiť alebo sa ich tak nejako dotknúť. Panna so srdiečkom Škorpiónový alebo s ascendentom Škorpiónový je veľmi premýšľavá, zvažujúca, nerobí unáhlené rozhodnutia absolútne. Dokáže byť milá, priateľská. Je fakt, že pôsobí na nás trošku chladnejšie. Ona má tie city, ale sama v sebe, vo vnútri. A vie to o nej len rodina. Ona sa navonok prejaví možno, alebo v práci, medzi priateľmi ako tak s odstupom, alebo chladnejšia. Večero ona ale napríklad premýšľa, či to bolo dobré, či spravila to a to dobré. Bojí sa o svoje deti. Ja si toto znamenie pánu Škorpióna vážim, pretože sú schopní veľmi hlbokých citov a sú aj pracovití, sú aj múdri. Majú nám ostatným veľa čo ako keby odovzdať. Keby sa tento typ, táto kombinácia dala na podnikanie, má vynikajúce šance, ale panny sa spravidla boja podnikať. Ten Škorpión je dosť vážny, čiže oni si to všetko naozaj ako taká pravá panna rozanalizujú, prehodnotia, či sa to oplatí, neoplatí a ako to vychádza. K tým panám znamení Škorpióna pozerám, ja tu mám totiž to ťahák, ja tu mám poznámky, aby som na niečo nezabudla. Alebo teda tak, aby keď sa dostanem do rozpakov, že som tu sama, aby som vtedy na niečo nezabudla. Čiže k tým panám je to zhruba ako jasné, hej, kto máte vedľa seba tento typ znamenia, tak si ho vážte. Je to veľmi dobrý pomocník, je to super mamina. Je to veľmi dobrá manželka, je to super chlapík alebo super manžel, čo mu záleží na rodine a trápi ho a robí všetko preto, aby tá rodina sa mala dobre. Že z tohoto titulu majú oni u mňa vážnosť. Ja sa už asi ani, lebo už sa mi zdá, že sme niekde pri konci, nepustím do Panny Strelca. Takže pozriem sa na nebeskú oblohu. Jak to vyzerá? Táto naša nedeľa na nebeskej oblohe tohoto nášho 26.8. Nahádzujem si to, lebo som tu mala iný dátum 2007 a dám si 12. hodinu dennú na Prahu. Čiže skúsim pozrieť, že čo tam vyzerá, ako to tam ako teda vyzerá. Čo tu je také zaujímavé a komu by sa tak mohlo v tomto období dariť alebo pošťastiť. Strelci majú v svojom znamení svoju vládnúcu planétu Jupiter. Je to planéta šťastia. Môžu sa strelci pokúsiť a trošku zariskovať, či by sa im nepodarilo vyhrať. Ja tomu hovorím poštekliť šťastenu. Či by sa im nepodarilo ako keby nejaká taká výhra alebo nejaké také okolo financií. Majú tu aj nádej na zoznámenie sa, také milé zoznámenie sa s partnerom alebo s partnerkou. Ďalej tu majú strelci vynikajúce nápady, ale ťažko sa ako keby dostávajú do reality. Na to musíte strelci ešte chvíľku počkať. Teraz pozerám na levou. Levý. Lev má vo svojom znamení Venušu. Je to planéta lásky, čiže levice.
a levý. Teraz ste asi v takzvanom svojom živle, ste hodne obdivovaní, opačné pohlavie vás miluje, to je pekné, ale dávajte si trošku pozor, aby ste sa vy priveľmi nezamilovali, lebo je tu tzv. Opozícia s Neptúnom a Neptún je v znamení vodnára. On sa v tom znamení necíti dobre. To znamená, a Neptún znamená ilúzie, ale v tomto prípade, keďže je v tzv. Opozícii a vo vodnárovi, trošku poškodený, znamená to skôr desilúzie. Čiže vy, leví a levice, ste obletovaní, ale pozor, nezamilujte sa priveľmi. Blíženci, máte vo svojom znamení planétu Mars. Blíženec rád rozpráva, myslí mu to, páli mu to. Mars je taký odvážny. Je tu trošku poškodený Mars s Merkúrom, to je planéta rozumu, je to vládnúca planéta, čiže blíženci, nebuďte takí zbrklí a neuponáhľajte sa ako keby v niečom. Veľa z vás tu má ako veľké šance na nejaké takisto získanie novej práce alebo niečoho podobného. Ja sa pozerám na hodinky, je 3:59, takže môžete ešte zavolať. Budem radšej, ako keď rozprávam sama. Takže blíženci, dávajte trošku pozor na zbrklosť. Takisto tu máte vy, blíženci, možnosť zajtra sa zoznámiť s milou osôbkou. Či to je muž, alebo či to je žena blíženka s milou osôbkou a ten vzťah by mohol dopadnúť dobre, alebo mohol by byť dokonca pevný do budúcnosti. Baraní majú v svojom znamení zajtra okolo 12. hodiny tzv. Bod šťastia. Čiže baraní, vy budete asi veľmi spokojní a budete mať lásku. Alebo máte možnosť nadviazať lásku a to v ohnivých znameniach. Baran je ohnivý, lev je ohnivý. Zaujímal by ma zajtrajší deň, lebo je tam zastúpená aj teda tá Venuša. Myslím si, že zajtra tie ohnivé znamenia budú takzvané ako keby na výslni, alebo budú sa mať lepšie, hlavne barán a lev, čo sa lásky týka. Je to super, to je vynikajúce. Pracovne barán nevidím, horoskop nevypovedá nič. Telefón. Dobrý večer. Áno, dobrý večer. Dobrý večer. Kedy ste sa narodila? Ja teď prosím neslyším. Ja vás počujem dobre. Ano. A mám říct adresu nebo... Dátum. Datum 20. srpna 32. A čo vás zaujíma? 20. srpen, to je 28. Dúfam, že som to teda dobre počula. Nepočula som otázku. Je to 28. Dúfam, že som dobre počula. Čiže 28. 1932. Čiže skúsim mrknúť na to, že nepočula som otázku, ale čo uvidím, dobre? Levica. To je už taká koncová levica, už idete pomaličky ako keby do panny. Momentálne sa nachádzate, začal vám rok takzvané priaznivý, oslávila ste nedávno, pred pár dňami, všetko najlepšie, okrúhliny ste oslavila, 75-ku, vstúpila ste do nového obdobia, máte mať veľa energie. Vzhľadom k tomu, že máte 75 rokov, upozorním vás na zdravíčko, dobre? Dávajte si pozor na podbruško, čreva, ladviny, močový mechúr a na klby bederné. Na klby, ktoré sa nachádzajú v pánvovej oblasti, teda bedrá, tam by mohli byť bolesti. Ale vidíte ma, zaklopem si, máte to celkom ako fajn. Máte tu tzv. Nový nádych. Urobte všetko preto, aby sa vám ako keby tak dobre žilo.
ak ste chorá, alebo také niečo, lekár, liečiteľ, bylinky a hlavne majte radosť zo života, tešte sa, máte krásnu, nádhernú 75-ku a môžete začať, ja viem, že teraz sa niekto zasmeje, ale naozaj môžete začať ako keby znovu žiť. Máte tzv. Začiatok, vládne vám slniečko, je to slnečná energia, tešte sa zo života. Ešte máte pred sebou veľa, veľa rokov, tak sa teraz opatrite, aby ste tých veľa rokov mohla byť. Ja sa s vami pomaličky rozlúčim, lebo naozaj ten čas sa ako končí. Prajem vám všetko dobre túto našu nedelu. Majte sa pekne, dovidenia.